Sledujete najnovšie vydanie Pokrovín, v ktorých sa dozviete, ako sa darilo slovenským hráčom za posledné dni, kde sa v domácich kluboch môže dariť vám už počas tohto týždňa a pripomenieme si aj main event VSOPčka a jeho novembrovú deviatku. Počas uplynulých dní Slováci pri pokrových stoloch bodovali. Okrem 3000-eurovej odmeny na online pre Lukasína a podobnom výsledku na ráno skončenom Sunday milióne pre Elinku 111 zachytil náš radar najmä skupinu našich na EPTčku na Malte. Štefan Wagner získal za 49. miesto na main evente takmer 12 000 eur a Michal Časnocha v 1100 eurom side evente za štvrtú priečku inkasoval takmer 6300 eur. Warm-up VSOP cirkuit v Rozvadove tesne ušiel Marekovi Blažkovi. Za druhé miesto mu však patrí 7300 eur. Na tom istom turnaji Minkež inkasovala aj Žofia Mudrochová. Na live hre sa ešte s drobnými úspechmi presadili aj Milan Čička, David Urban a ďalší. Rozbehnutí naši hráči sú, uvidíme, komu sa zadarí najbližšie. Po dlhšej dobe máme opäť rubriku Time. Tentoraz vám v 60 sekundovke predstavíme Daniho Nitku. Dani Nitka, pokrové meno, si tight hráč? Ako sa to vezme, či online alebo live. Kde si ale začínal a odkiaľ pochádzaš? Pochádzam z Lohovca a tam to všetko aj začalo. Kedy? Koľko je tomu? Koľko rokov dozadu? Veľa. Dosť. Od 16. To zase nie. Nie som jak ty. Kde všade si hral a kde sa ti najviac páčilo? Či už na Slovensku alebo mimo Slovenska? Tak mimo Slovenska Rozvadov je u mňa topka. A čo to Slovensko? Slovensko, tak Bratislava, teraz ten nový klub určite to tam valcuje. Super sa tam hrá, super garancie. Samozrejme aj tento, sme veľmi milo prekvapení týmto novým klubom. Aj Badbeat v Leviciach je zaujímavý. Aké sú ale tvoje najbližšie pokrové plány? Kam sa chystáš? Na aký turnaj? Najbližšie to bude asi Rozvadov a ďalej neviem vôbec. Myslím, ten Rozvadov bude. Ako sa ťaháte spolu s priateľkou s Gabikou? Kto z vás dvoch je lepší? Kto koho pritiahol k tomu pokru a tak ďalej? Tak ja Gabiku, bolo to dosť ťažké a určite je lepšia. Narodeninový týždeň štartuje v Concorde dnes a vyvrcholí v piatok 6.11. Od pondelka budú na vás čakať atraktívnejšie turnaje a garancie. Taktiež máte možnosť získať losy do tomboly za každé turnajové entry a za každú polhodinu na cash game stoloch. V hre sú vecné ceny ako televízor, tablet, notebook či cashové kredity. Veľké finále sa uskutoční v piatok 6.11., kedy bude na programe aj turnaj s bajnom 33 plus 3 € a garanciou až 6000 eur. Losovanie tomboly štartuje o 22. hodine a hlavné ceny o 2. hodine. Ešte neprešiel ani týždeň od poľskej pokrovej túr a v Košiciach odštartoval Košice víkend s garanciou 11 111 eur. Nízka účasť na podujatí predznamenala overlay viac ako 1500 eur. Košice víkend nakoniec ovládol Milan Lakatoš a odniesol si krásnych 2704 eur. Ako side event ku Košice víkendu bol Halloween špeciál s garanciou 2500 eur a so zábavnou tombolou o hodnotné ceny ako aj cenu za najlepšiu masku. Tento turnaj vyhral hráč s nikom Abdul Piota. Už 11. novembra v Košiciach odštartuje finále Monte Carlo Masters s bajnom 150 eur a garanciou 25 000 eur. Viac bližších informácií o tomto turnaji už v ďalších pokrovinách. Banco Casino má pre všetkých pokruchtivých turnaje a cash games od eura vyššie každý deň, no od 11. do 15. novembra sa bude hrať o minimálne 20 000 eur, pričom registrácia na Banco Casino Open bude stáť len padíka. Na úvod bude každou čakať 20 000 stake a polhodinové levely. Finálový deň pôjdu blindy hore po 45 minútach. Ak máte obavy, či sa pri takom pomere cena, výkon, respektíve buy-in garant pomestíte, tak žiadne strachy. Do pokrovej sály v banku sa zmestí 200 hráčov. V kajote sa liga blíži do svojho finišu. Od 1.11. sa koeficient počítania bodov do freerollu o 37 000 eur zvyšuje na 1,6, čiže získavanie bodov bude ľahšie ako kedykoľvek predtým. Bodovanie trvá do 10. decembra, kde prvých 18 hráčov z tabuľky postúpi priamo. Gentleman's Night mení formát na Progressive Knockout a už túto nedeľu sa v kajute bude hrať za 50 plus 20 plus 5 s 2000 eurovou garanciou. A pre víťaza sú samozrejme nachystané aj hodinky. Avšak o 2 vstupenky na Gentleman's Night sa taktiež hrá každý deň od 17. na kvalifikácii. No a 10.11. odštartuje aj dvojmesačná Cash Game Liga, o ktorej si ale viac povieme o týždeň.
Po halloweenských špeciáloch pokrové kluby Bluff ponúkajú aj naďalej pre hráčov turnaje s najväčšou garanciou v danom meste, ako aj posledný mesiac na získanie dôležitých bodov v trojmesačnom free-role obecné ceny v hodnote 10 000 eur. Turnajoví aj cash game hráči si stále môžu zabezpečiť miesto vo free-role, kde traja víťazi získajú balíček na pražskú Eureku s buy-inom 1100 eur. Zažiť elektrizujúcu atmosféru European Poker Tour môžete aj vy a cesta je naozaj jednoduchá. Viac info na webe bluffpokerclub.sk. 6420 účastníkov z 88 krajín. Pre víťaza je pripravených 7,75 milióna dolárov, no menej ako milión nebude inkasovať žiaden z nich. V hre ostáva záverečná deviatka, 6 Američania, Talian, Belgičan a Izraelčan. Daniel Negreanu vypadol na 11. priečke, jeho katom sa stal najväčší favorit a chip leader Joseph McKeehan, ktorý začne so 158 blindovým stekom. Talian Butteroni bude mať ako 15-blindový short najťažší úvod. Za kouča si však údajne vybral Phila Hellmuta a tak ho neodpisujeme. Prvá ruka finálového stola main eventu VSOP Las Vegas, alebo ak chcete aj najprestížnejšieho pokrového turnaja na svete, bude rozdaná 8. novembra. Nenechajte si to ujsť. V desiatke nominovaných hráčov, respektíve pokrových osobností sa nachádzali hneď viacerí favoriti a pred žijúcimi členmi Siene slávy tak stála neľahká voľba. Tu navyše ešte zvýraznila nominácia nedávno zosnulého Davida Devilfish Ulliota, po ktorého zvolení volala veľká časť fanúšikovskej obce. Otázok však bolo viac. Dočka sa Jennifer Harman, ktorá bola nominovaná posledné 4 roky? Bude konečne zvolený aj nejaký Európan? Jennifer Harman zaznamenala tucet finálových stolov na VSOP, 2 na VPT. John Juanda vyhral do dnešných dní 17 miliónov dolárov na živých turnajoch. Má na konte 5 zlatých náramkov z World Series of Poker, vyhral turnaje VPT, APT, PPT a nedávno tiež triumfoval na European Poker Tour v Barcelone. A tak môžeme povedať, že práve títo dvaja hráči si vstup do elitného klubu zaslúžili. Na Európanov alebo na zásluhy mimo stolov si budeme nielen my musieť počkať minimálne ďalší rok. Ak vám nestačilo a stále ste hladní po ďalších informáciách zo sveta pokru, neváhajte a navštívte stránku spadepoker.tv. Nezabudnite však sledovať aj náš Facebook, YouTube kanál či Instagram. Dovidenia o týždeň.